Zdravím vás ľudia, zdravím milí fanúšikovia. Chcem vám niečo povedať ohľadom Cverny, čo robí podcast a pán Kotalík. Všetko bolo pekné, boli ste v bielých tričkách, páčili ste sa mi. A jedno vám chcem povedať, že dosť vecí ste zaklamali v tom podcaste, ale nevadí, to musí byť asi takto, ako je, lebo v dnešnej dobe asi žijú ľudia na klamstve, ale asi pravdu ťažko povedia. Takže tak, ale chcem vám povedať iba jednu vec. Pán Cverna, neviem ti týkať, budeme si týkať, že sa poznáme. Vyber si koho chceš už konečne, či Poláka, či mňa, lebo chceš naraz obidvoch. Ja ti niečo poviem. A poviem ti toto krátko a múdro. Ty chceš 2 zápasy za jeden deň. Ak pôjdeš s Tomášom, tak chceš Tomáša vypnúť do 20 sekúnd, to viem isto. Lenže ak pôjdeš so mnou, tak sa to zasa obratí. A vieš, že moje slova vychádzajú. Všetko, čo som rozprával na bifordách, aj na tiskovkách, tak to vychádzalo. Ja nebudem klamať ani zavádzať. To, čo som povedal, že tá pravačka dostanem od Kotalíka, tak aj to vyšlo, tak aj vyšlo. To, čo som povedal, že 40 sekúnd menilo sa bez nuly, 4 sekúnd. Ty si dostal za 4 sekundy, Alex. Takže, čo mám viac povedať? Zasa vyskakovať nebudem, lebo sa môže kartou vrátiť proti mne. Človek nikdy nevie, ale ak chceš so mnou boxovať, nech je to čestne, jeden na jedného a neber si naraz dvoch, že ty si vytrepal Poláka za jeden deň, aj ty to vytrepeš. To sú len tvoje bla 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 bla, dristy nezmysly. Ak chceš ísť so mnou, že chceš boxovať 2 za jeden deň, môžeš, ale musí odsúhlasiť. Vyberie už, lesi majiteľa. A to, že ty chceš dvoch, to radšej pôjdem s tebou ja prvý, aby som ťa vypol. Čo ty na to? Takže mám tak rozprávať? Nie, nebudem tak rozprávať. Teraz ti poviem dať ešte jednu vec. Počúvaj ma, nechcem filozofovať ani nič. Ty chceš boxovať jeden na jedného, nech je to čestné. A ľudia, vieš prečo ťa nemajú radi? Ja ti poviem, to nie, že Slováci píšu, bo aj Slováci píšu niektorí blbé aj proti mne, ale Česi ťa nemajú radi. Česi tam ťa špíňa, Česi. A ja ti poviem pravdu, ani tie komenty nepozerám. Nielen ľudia ukážu, príde, ale ja nesledujem to. Ani to nechcem sledovať. Ja chcem mať čistú hlavu, chcem sa starať o rodinu, o deti a tak, o klubu detí. Ja mám iné veci, ešte mám oddel, máme zápasy a tieto veci. Ale chcem s tebou boxovať, a ja. Lebo asi, vieš, horí to v tebe, bolí ťa to, že si dostal za 4 sekundy a teba to vie, že nikto tak ťa nedal dole. No tak čo mám robiť, no? Tu zo Spiske prišiel z osady a vieš ako. No, maj sa. K tomu videu, čo som dal vonka, že lebo ľudia to chcú počuť. Ja som prehral zápas, ja som nevyhral zápas. Michal mi dal tú pravačku, dostal som na rebro, na hlavu, spadol som. Je dobrý Michal, nemôžem ho podceňovať ani nič, lebo naozaj je dobrý, tvrdý chlapec, má na to. A on sa posunie ten chlapec ďalej. Viem, o čom rozprávam, ale ešte mu nejde tej ruky tak, by mali ísť. Ja som tréner boxu, tak za to tak rozprávam, ale je dobrý chlapec. On sa chlapec dostane na vrchol. Časom by som si dal odvetu s Kotalíkom. Takže asi tak v decembri by som chcel s Kotalíkom. A nech sa pripraví a ja sa pripravím a pôjdeme box. Ale musí odsúhlasiť majiteľom a organizácia boxu. Ako klešu. Takže keď to dajú súhlas oni a by som si dal na zadku s Kotalíkom a s pánom Cvernom, teraz som rozmýšľal na tom, že 2 to je najväčšia chyba. Keby sme si 2 na jedného, ako myslíte, že ráno by šiel som, alebo po obede by som dal ja s ním, alebo potom išiel by Polák večer s ním, to je zasa totálna blbosť. Zasa by bolo tak, že by povedal, už vieš, dal som energiu do toho prvého a do toho druhého som nedal toľko, jak by som mal dal. Takže to je také blbé, hej, zasa niečo vymýšľa tam Cverna, neviem prečo nejde jeden na jedného, by bolo čestnejšie a férovejšie. Asi len toľko som chcel povedať a
Neviem, prečo furt čo vymýšľa Cverna, že čo chce naraz Boh dať dole, alebo čo. Nedá. Mňa ťažko dať dole, lebo ťažko. Má toľko rokov, jak ja a myslím, že by bolo férovo si jeden na druhého nastúpiť a aj ľudia tu chce vidieť a že tu konečne, aby to všetko padlo z nás, aj z teba, aj zo mňa. Ja ako nemám z toho depresie, ale tak to mám. Ja nemám. Pozri, ja to beriem športovo, nieko talík naložil a pozri, ja som stál, ešte som vám poďakoval, odkladal som ringu, ja som mu rával, dám vám aj ústu, rešpekt, ja s Michalom pôjde, ja neviem, ja keď pôjdem zasa boxovať s vami chlapci, ja zasa vám dám tú ústu, rešpekt, ja nebudem sa sadzovať, ani nechcem sadzovať. Asi len toľko. Čaute.